V, U. Vypij Sprite čo najrýchlejšie. Ja mám kolu, ale dúfam, že to nebude vadiť. Drinking time. Nekašli nám tu. Prázdny pohár, ako vidíte. Áno, ešte ho... Ja mám grgať, či čo? Akurát idem vedľa kuserom sa popýtať. Haló, kto je? Môžem cigy? Jasné, poď. Poď sem hore. Tu mám svoju súkromnú izbu, poď. Túto placem. Čo tu je? Tak a už sa od neho nedostaneš, ja som pedo. P, V, J, U. Veď ty to tu budeš robiť, takže... No už natáča. P, V, U. Pripraviť a akcia. Nie grgám. Mám grgať? Asi hej. Čo to bola? Si povedal, že si... A teraz si ideme dať, jak sa to volá, tie cukriky. Dramatické otočenie. Jak sa to volá? Jellybean. No, jellybeany, prosím, nejaké, no. Hip hop hop. Hip hop hop. Jaj. Poď. Dobre. Poď. Najprv natoč. No, natáčam. Dotočí sa už. Hurá. Buď... Ty to máš toto zle zatvorené. Slíz, ale... Nie slíz. Počkej, Toto ti to dalo. Počkej. Ježiš. Čo robíš? Ja chcem otočiť. Takto. Vy si to mal dobre. Takže buď Tu ti to dalo. granule, alebo... Kola. Kola. Už tam máš toho málo. No, dobre, pozor, žer to. Prosím, psie granule. Yeah! Woo! Ja som myslela, že si to tam vygrcal, ale ty si to tam vyseral. No poď. Ja dúfam, že mi toto padne, ale idem si zatočiť. Ja dúfam, že ti padne tá palivohorička. Nie, prosím, nie. To je viac na toto. Aha. Slimak alebo tropickú. Hej. To musíš precízne, to musíš pozerať, hej, že čo to je na svetle. Toto nie, toto bude fuj slimak. Nezaujíma, že ako to zistíš. Toto tiež bude slimák. To je úplne také isté. Není to isté, lebo minule som tam našla taký kúsok, taký žltý kúsok a som to zežrala a bol to slimák. Dobre, tak poď grcať. Tropical fruit. Hej! No poď. Už na to, že... Hej. Ajajaj. Ja som už mala sa... Ajajaj. Už som ho mala ja. Uj, moc nebolo. Na začiatku taký dobrý, ale potom... No, už to zežer. Ty nevieš rozoznať malšiu od bledej? To skúsim. Poď, vyber. No poď. Zežer to. Strčí to. Ty mi spadol. Ja mám strašne postihnutý Ja sa smiech. bojím. Zežer to. Dobre, máš to. Dobre. Máš hrušku. Joj, škoda. Poď.
Slabšie som to Aj. Jaj. Dáme to. Ukáž. Ja to idem teraz takto podľa... Nie, musí to byť slabá. A táto. Tak, ešte to pozrieme. Už si nemôžeš vybrať inú. Poď. Niečo hnusné. Prosím, niečo hnusné. Ale nie je to modré, lebo to je dobré. Á, prosím. Prosím, nech máš Karolínu. Počkaj, ukáž. Aha, divej. To je Karolína. To je Karolína. Prosím, aj Karolína. Naštípala papričky na sete. Prosím, Karolína. Buď Karolína. Nie. Nie, už si to mal v hube. Už to zožer. Už si to mal v ústach. Už to zjedz. Nevracaj to tam. Zjedz to. Už si to mal v ústach. To je naštípala paprička. No a čo mal? A je to ty jazyku proste. Už si to mal v ústach, takže už to zjedz. Počkaj, idem si pre vodu, dobre? Dobre. Ja mám takú chuť niečo dať, nehovorte mu to. A ja si idem toto dať. Ahoj. Ne, dám to tam späť, jaj. Nie už jasné, že budeme to štípať. Poď. Nie už jasné. Fuj! Fuj, ja som videla tú slinu. On sa to tam vyplachuje. Ja to nechcem vidieť. Ale ideme ho vyprankovať, dívajte. Teraz mi povedal, že ho to ešte stále štípe. Fuj. Ty si zhodil telefón. Kašli na to, teraz ma natáčaj. No poď, niečo dobré, prosím, modré. Karolínu. Toto je. Buď banán, alebo... Počkaj, takto. Buď banán, alebo chobotnica, poď. Ber. Tuto. Nie, tuto. Daj. Ale ja som Počkaj, modré. ukáž. Dobre, daj si. Nie, už nemôžeš. Už nemôžeš zmeniť. Ten kúsok, ja tam vidím ten... Ani ja som nemohol zmeniť. Ty chobotni sa. Ja som nemohol zmeniť, ideš ty. Ale... Však tam nespadla. Dobre, máš šťastie. Ty máš také šťastie. Počuj, ty... By si mal ešte aj záchodový cukrík. Počuj, ty nemohol zmeniť, lebo už si to mal v ústach, vieš? Ja to nemôžeš zmeniť. Ale je veľký rozdiel. Je to banán. Nie! Fuj! Nie je to banán. Fuj. Nus. Hej, fuj. Daj to si nech slabo ešte raz. Dobre. Nie. Toto je... Nie, to je... Čo robíš? Ešte raz si zatoď. Takto. Dobre. Ale to bolo tunak. Dobre, tak daj si Dobre, chobotnicu alebo hen toto. Počkaj, ešte si... Plus chobotnica. Toto bude banán, podľa mňa. Ja si tu sedím na vani. Ja som spadla do vane. Tunak, ja ukážem. Dobre. Dobrý! Jej, super! Banana. Ale som si to takže choď preč. Ty si skoro zhodil cukor. No už natáčam. No ale toto, jak si po mne hodil ten toaleťak, tak si toto... No. Tanc. Ne!
vybrala, tak ješ. Je. A choď ku záchodu, lebo ja toto nechcem. Ja som pri záchode. No, vrcaj už. Musíš to zjesť. To štípe! A teď bude ešte ďalší pol hodinu štípať, tak poviem. Ja to poznám. Ešte raz. Ty nadáš! A keď si pozdíhnu. Najhorší záber na svete. Poď záver! Ja som si myslela, že mám červený jazyk.